Ahojte, volám sa Broňa Mareková a mám 12 rokov. Mojím snom je študovať jazyky, ale ako iste viete, školská angličtina či nemčina nie je pre kvalitné ovládanie jazyka dostačujúce. Rada by som navštevovala jazykové kurzy a ešte radšej by som šla jazyky študovať priamo do krajín, kde sa nimi hovorí. Okrem angličtiny a nemčiny, ktoré sa učím v škole, ma láka tiež francúzština, taliančina a trošku aj španielčina. Dlho som rozmýšľala, ako získať peniaze na zaplatenie kurzov a našetriť si na cestu do zahraničia. A jedného dňa mi napadla skvelá myšlienka. O tom, ako som k nej prišla, si môžete prečítať na mojej webovej stránke www.precitamtirozprávku.eu. Od detstva sa venujem prednesu prózy a moja skvelá pani učiteľka Petrovičová zo základnej školy Štefana Kluberta v Levoči ma často obsadzuje do úloh moderátorky nejakých školských podujatí a navštevujem tiež literárno-dramatický odbor v základnej umeleckej škole v Levoči, kde sa mi zase venuje pani učiteľka Muránska. Obe tvrdia, že vraj mám talent, ktorý treba rozvíjať, a tak mi napadlo, že ho využijem na splnenie svojho sna. Načítala som rozprávky, ktoré môžete počúvať spolu s vašimi deťmi. Je to mix rozprávok, ktoré som pre vás navyberala z rôznych kníh. Niektoré mám doma, iné som si vypožičala v knižnici. Sú to rozprávky klasické i menej známe. Pracovala som na tom celé leto a výsledkom je projekt, ktorý som nazvala Prečítam ti rozprávku. A v čom projekt vlastne spočíva? Každý deň vám zašlem na váš e-mail jednu rozprávku vo formáte MP3. Zatiaľ si môžete vybrať týždenný alebo mesačný program. Doteraz som dokopy načítala 37 rozprávok, ale mojim cieľom je načítať rozprávky na celý rok, čiže dokopy 365 rozprávok. Verím, že ma v tom podporíte, a to tak, že si moje rozprávky objednáte. Chcela by som ešte pripomenúť, že v týždennom programe sú iné rozprávky ako v mesačnom programe a preto, ak sa rozhodnete objednať si najskôr iba jeden z nich a zapáči sa vám, môžete si objednať aj druhý bez obáv, že by sa v ňom nejaké rozprávky opakovali. A keďže rozprávky nielen rada čítam, ale aj píšem, ak budete mať záujem, napíšem pre vás rozprávku na mieru. Stačí, ak mi napíšete o čom a pre koho má byť určená a ja sa pokúsim naplniť vašu predstavu. Verím, že sa vám môj projekt páči a ďakujem vám, že mi pomáhate naplniť moje sny. Na tomto webe www.precitamtirozprávku.eu mi môžete posielať svoje otázky, nápady a pripomienky. Rada vám na všetko odpoviem a budem vás informovať o novinkách a hlavne o tom, ako sa približujem k naplneniu môjho sna. Ešte raz vám ďakujem a prajem veľa zábavy v mojej spoločnosti.